O pohár All Stars Cup sa bojovalo na druhom ročníku slowpitchového turnaja na Prednádraží. Slowpitch je šport, ktorý vznikol asi pred 20 rokmi vo Veľkej Británii. Je to vlastne softball. Slowpitch je to preto, že slowpitch znamená pomalý náhod. Vlastne je to šport pre každého, kto sa len troška zaujíma, len trošičku o softball alebo o baseball, dokáže túto hru úplne z pohode odohrať. V tomto ročníku turnaja sa zišla široká paleta zahraničných tímov. Nachádzajú sa tu týmy zo Slovenska, z Nemecka, prišiel tým aj z Maďarska, aj z Česka prišiel výber dokonca, ktorý sa nazýva že Elite of Moravia. Zo slovenských tímov sa zúčastnili Košice a Pezinok, domácich zastupovali dve družstvá. V domácom tíme hrávajú rodičia detí, ktoré sa venujú softballu a baseballu. Toto je zatiaľ najväčší turnaj, aký sa kedy v živote podarilo spraviť na Slovensku s najväčšou medzinárodnou účasťou. A nie len v slowpitchi, ale aj v softballe. Podmienkou je účasť minimálne 3 žien na ihrisku. Myslím si, že je to tímto právě zajímavé, protože když se prostě hraje s těma klukama, tak je to trošku o něčím jiném, než jen když se hrajou holky. Slowpitch je predovšetkým o dobrých vzťahoch medzi hráčmi, kamarádstve a zábave. My jsme tady letos jako Elite of Moravia poprvé a jsme složení na severní a jižní Moravy a vlastně kamarádi a kamarádky, že my jsme tady přišli spíš zahrát tak jako pro tu srandu. Hralo sa vo 2 skupinách, základná časť a nedeľná play-off. Po nej prvé miesto získal tým BB Kids Hamburg, na druhom mieste sa umiestnil Ole Buda Budapešť a tretí stupienok obsadili Ljubljanskí králi. Na predposlednom mieste skončilo Ačko Trnavy.